Toto je Valéria Marčišovská. Čau. Ahoj. Valika, ako sa cítiš? Celkom dobre. Trošku mi to rozviň. Neviem, povedz aspoň, že si hladná, smedná. No určite som hladná. Teraz sa akurát chystám s Erikou na kávičku, tak... Takže tak. Aké máš dnes očakávania? Čo chceš dosiahnuť? Chceš sa nominovať na majstrovstvá Európy? Tak určite by som sa chcela nominovať na majstrovstvá Európy a teda chcela by som obhajiť titul majsterky Slovenska. Už raz sa mi to podarilo, tak dúfam, alebo pevne verím, že to dokážem aj teraz. Videla si konkurenciu? Tak áno, videla som, ale ako moc sa nejak nezaoberám týmto a nepozerám po dievčatách, sústredím sa sama na seba, ale viem, kto je so mňou v kategórii, tak... Okrem majstrovstiev Európy, čož verím, že sa podarí, ktorá súťaž ťa ešte čaká? Ideš na Diamond? Tak uvidím, ako dopadnem tu a či sa nominujem na majstrovstva Európy a ako tam dopadnem a potom podľa toho sa zariadím. Ako dlho súťažíš? Súťažím už asi 5 rokov. Dosť dlho ťaháš, mala si pauzu? Myslím, že raz som mala, bolo to na jar a to bola asi jediná iba. Táto pauza. Nie si vyčerpaná? Som. Som, hlavne teraz to cítim, keď vlastne na tej diete a odvodnená, ale tak stále som to prežila, tak prežijem aj teraz. Ako dlho chceš ešte súťažiť? Uvidíme, ja už som mala takú myšlienku, že by bolo najlepšie skončiť, ale tak nakoniec som sa rozhodla, že teda potiahneme ešte túto jar. A potom uvidíme, ale tak už mám také myšlienky, že najvyšší čas to ukončiť. OK, Valika, díky za rozhovor. Prajeme ti veľa šťastia. Čau. Ďakujem, ahoj.